Už sme tu mali jeden podobný šport, volal sa metlobal, ale v tomto prípade to bude niečo iné a volá sa to ako, Dália? Volá sa to hobby horsing. Hobby horsing. Na paličke je hlava koňa. Palička ide medzi nohy, ako keby človek sedel na tom koňovi. Ano. A uteká ako blázni. Toto sa chcem aj učiť. To máme hrať doma. Dália Migaľová robí hobby horsing. Som hotová. Super. Si nebol ďaleko s tými zvieratami. Veď to moje deti, malinké, malinké. My to hrávame často, ale o tretej nad ránom na hoteli. A máte aj takéto veci, aké Dália priniesla? Máme, iné. Už teraz to viem. Raz som ja koník, raz Marian. A človek ani nevie, že športuje, nie? Pozrieme. To je krása. Dália, ty to aj vyrábaš? Áno. Malý belko, veľký. Pozrite belko sa na to, čo... A toto nie sú pravdepodobne prvotiny? No, už mám za sebou asi 60 koní vyrobených. Super. Už si mi povedala, že korona zapríčinila, že sa venuješ tomu, to znamená minimálne 2 roky. A prečo práve toto? Ja som začala chodiť pred koronou na reálne kone jazdiť, ale iba raz do týždňa. A mne strašne chýbal kontakt s tými pravými koňmi a toto som našla, tak som si povedala, že to je super, to musím skúsiť. A takto si to už domakala, prosím ťa, tie preteky, tie vyzerajú ako? Tam záleží od toho, na akú disciplínu sú zameranú. Mm-hmm. Všetky tie disciplíny, čo sa robia, nájdete aj u reálnych koní. Vy skáčete s tým cez prekážky? Áno. Parkour. Áno, je tam parkour, drezúra, cross country, westernový štýl. Ja si to viem predstaviť, že ak by bola veľká prekážka, prehodím ho. Ale pravdepodobne by mi to neprešlo. No, nie. Tak čo, osedláme a ideme to ukázať? Jasné. Sedlej. A ty si zober tohoto. My sme v nemom úžase. Má. Stále. Ale kde takto, Vlado? Takto. Ja viem, že inak, samozrejme, ale ja to chcem najskôr vidieť. Zobral ho koňa na plece. A utekal. Utekal. Ja to robím tiež doma, ale mám volant, vieš? A celý pretek je, že takto bežíme? Normálne sa s tým behá, jak... Normálne kone, keď chodia parkour, alebo drezúrne preteky. A dobrý som preto, lebo ja som dobrý, alebo mám dobrého koňa? Aj. Že či by sa to nedalo robiť aj bez toho, len by sa to tak volalo? Nie. Nie, dobre. Na hojdacích koníkoch by sa niečo také nedalo? Dalo, zle sa skáče cez prekážky. Takzvaný domáci statický trenažer. Dobre, tak skúsme si nejakú disciplínu takú jednoduchú. No. Treba zoskok z tohoto chodí. Máme aj viac druhou krokov. A ukáž mi, prosím. Čiže toto máme normálny krok. Cval. To není len tak. To vidíš, jak tie špičky musíš prepínať. Lebo sa vlastne robí to, čo robí normálny kôň. Aha, takže ja si ho... Tak, presne tak. No. Napojíš ho. Napojím si koníčka. Keď je smedný. Ja a samozrejme, napojím, každý koník má svoje meno. Napríklad toto, na ktorom ste vie, Picasso. A toto je Totiles. Vlado zdvihol chvost, myslím, že bude kakať. Takže Godzilla a... Totiles a Picasso. Aha. No, a teraz ako sa s tým skáče cez prekážky, prosím ťa, keď ja to musím zvierať medzi nohami? Ono vlastne, vy máte... Jednu ruku na palici. Ja zakladám stávkovú kancelárii. Dobre. Tak, chytíte si oťaže, takto? Mám. No, a teraz máte ruky pri sebe a potom sa ide. Vyskúšajme to aj my, dvoje, potom. Aj do cvalu. A to je zvláštne, že chcem dať koňa do cvalu a on aj netuší, že ja som ten. Toto je konkrétne klus. Idem ako starší kôň, ja viem. Klus, viem, toho som už počul. Mám CDčko doma dokonca. Na ňo trénujú ale práve. Cval je trojdobý chod, čiže tam vlastne sa robí. A to už nechci odo mňa, ale... Na tri. Poď, výborne. A ja viem aj drezúru. Vlado, keby som mal kocku cukru, ti dal normálne. Výborné. Bravo. Tak už vieme, jak vyzerá konský tento. Šport s koníkom. Šport obývačkový. Prosím ťa, ja ti spravím taký dvojzáprach. Picasso Totiles a mladá slečna Migaľová. Volá sa Dália. Dália.